V tejto chvíli vám chcem ukázať, ako vyzerám a je to aj dôvod, prečo nebudem v tejto relácii, v tejto časti vystupovať. V podstate vystupovať práve vystupujem, ale ide o to, že Slej odmietol, aby som ho líčila, pretože nechce ukázať svoju pravú tvár, takže poďme na to. Keby som mala možnosť ho dnes naličiť, tak určite to zvládnem za ten svoj čas, ktorý mám a dopadne to možno aj takto. Čiže veľa dievčat sa teší na môj make-up, milujú nákupné maniačky aj vďaka make-upu a ďalším situáciám, takže takto by to dopadlo. Nemyslím si, že Lucid je zvyknutá robiť takýto štýl make-upu a veľmi sa na to urazila ona. Nechápem prečo. Ešte mi vynadala, že kto si ja myslím, že som, aby som si rozhodoval, že kto mi bude robiť make-up. Ja som zvyknutý na svoj look, mám vlastného vizažistu alebo sa malujem sám a nemyslím si, že je na tom niečo zlé.